Pomôžte mi. Potom boli židovské sviatky a Ježiš vystupoval do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri Ovčej bráne je rybník, hebrejsky zvaný Betsata, a pri ňom 500 poradí. V okolí ležalo množstvo chorých, slepých, chromých a ochrnutých. Bol tam aj istý človek, chorý už 38 rokov. Ježiš ho tam videl ležať a dozvedel sa, že je už veľmi dlho chorý. Chceš ozdravieť? Pane, nemám človeka, čo by ma spustil do rybníka, keď sa zvíri voda. A kým sa tam sám dostane, iný ma predíde. Vstaň, poď. Vezmi si lôžko a choď. Ten človek hneď ozdravel. Vzal si lôžko a chodil. No v ten deň bola sobota, preto Židia hovorili uzdravenému. Dnes je sobota. Je proti nášmu zákonu, aby si nosil lôžko. Ten, čo ma uzdravil, mi povedal, vezmi si lôžko a choď. A kto je ten človek, čo ti to povedal? Ale uzdravený nevedel, kto je to, lebo Ježiš sa vzdialil spomedzi zástupu, čo sa zišiel na tom mieste. Neskôr ho Ježiš našiel v chráme. Vidíš, ozdravel si, ale už viac nehreš, aby ťa nepostihlo niečo horšie. A ten človek šiel povedať Židom, že to bol Ježiš, kto ho uzdravil. A Židia Ježiša prenasledovali za to, že robil takéto veci v sobotu. Ale Ježiš im povedal: Môj otec pracuje doteraz. Preto aj ja pracujem. Preto sa Židia ešte väčšmi usilovali zabiť ho, lebo nielenže porušoval sobotu, ale aj Boha nazýval svojím otcom. A robil sa rovným Bohu.